Dnes sa pozrieme na to, ako spraviť beat pre Luca Brassiho 10X a pil si ho ako MJ. Beat spravím od začiatku, takže budem robiť melódiu aj dramy. Ak ťa počas tohto videa napadnú nejaké firebars alebo poznáš niekoho, kto by tento beat zničil, beat bude dostupný na Discorde, link v popise a predtým určite daj like a odber. Teraz ideme variť. Ako prvým, čo začneme, dáme si BPM na 150, otvoríme Expand a vyberieme nejakú silnú brass. Okay. Teraz použijeme nejaké strings, aby to mal nejakú lepšiu rytmiku. No, ťukando. Ako ďalšie zvolíme podľa jeho slov vyplňovačku. Strings. Ešte texture. Zvýraznili tie strings. Skúsim to dať o 3 dole. Ono. Hore. Asi bez tých fanfár je to lepšie. Skúsime spraviť nejaké Tristanovky. Tristan hi-hats. melódiu si dáme do jedného
insertu, kde naháčem takéto parametry EQ na defaultne. Reverb na melódiu. Teraz skúsime spraviť switch s nejakou už blnkajúcou 808-kou. Moja obľúbená hi-hatka, teda open hatka do hi-hatky. Na aranž. Počas toho, čo sa robí, som vypol 2 zvuky. Kdyby som mohol pridať, tieto fary tam nedám a túto melódiu som úplne zavrhol. Takže som vyhodil 2 plus 1 zvuky, lebo tam už nedávali zmysel. Akože zároveň som ich na tom postavil, ale vidíte, v procese už nedávajú zmysel. A o tom to je. Ako si mohol vidieť, tento beat není žiadna jadrová fyzika, zvládne to spraviť aj úplný začiatočník. Napíš mi dolu do komentára, aký beat by som mal spraviť na budúce, či je to nejaký československý rapper alebo zahraničný. Who cares? Who cares, brother? Who cares, brother? Beat bude dostupný pre každého na Discorde, link bude v popise na server, daj like, daj odber a vidíme sa na budúce. Final beat?